Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Kedy sa dostala čokoláda do Európy? 1585. Ako sa volalo nové hlavné mesto Ruska? 1703 Petrohrad. Oficiálna mena vo Vietname? Dong. Aký je to štát? To malo byť Nemecko, nie? Brandenburská brána. Ovocie. Témové jazyky. Latinčina, že by. Je tráčtina. Takže javor. Jedle, to sú stromy. Rak. Prak, soko, soči, oči, soči, prak by som dala, fialovie, sú to asi stromy, koľko monomerov obsahuje jedna molekula, polymeračný stupeň, živočích, pirania, báni, komorník, sumec. Má také zuby, že by som to dala špiraniu. Nie. A do hlavec. 3 životy. Ktoré mesto tam je? Mnicho. Kto to je? Clint Eastwood. Obchod, ktorý vlastní, ale je Tomáš Pácovský. Dáme u dvoch akordu u dvou tónu. Akordy. Štát Somálsko, že by to bolo. Aké krstné meno mali bratia Wrightovci? Orville a Wilbur, to by som dal. Čo patrí medzi opiáty? Hašiš, morfín, pervitín. Hašiš. Morfín. Zapsaný spolek. Zapsaný spolek. Zase písmeno B. Blízkavice. Botené, botené príroda, botené je tráva, botené je tráva, trávoveda.